Vítajte na kanále Lobda a dnes sa budeme rozprávať o Premier League, La Lige a Bundeslige. No začneme Premier League, pretože tam boli veľmi zaujímavé zápasy tento týždeň, respektíve víkend. Arsenal navýšil svoj náskok oproti Manchester City a Aston Ville už o 6 bodov. Takže tá vzdialenosť medzi hlavne City a Arsenal sa vzdialuje. Man City pohorelo už tradične v Tottenhame. Už sa tak traduje medzi fanúšikmi Manchester City, že Tottenham je najväčší kryptonit pre Man City. Deje sa to stále a deje sa to každý rok a nikto tomu nerozumie. I keď Tottenham momentálne není vo veľmi dobrej forme, tak stále dokázali potrápiť Manchester City a obrať ich o body. Skončilo to nakoniec iba 2-2 z pohľadu City. Myslím si, že pre Tottenham výborná situácia. Ďalej, na čele máme Arsenal. Arsenal hral fantastický zápas proti Leeds. Kto pozeral, tak videl, že Leeds na začiatku hrozili z protiútokov, vyzeralo to ako celkom otvorený zápas, ale potom Arsenal spustil kanonádu a začal tam sypať tie góly. Vyhrali 4-0, prevalcovali Leeds, takže ktokoľvek dúfal, že Arsenal zakopne po tom zápase s Manchester United a že začínajú mať horšiu formu a že ich mentalita nefunguje už tak, ako by mala, tak sa mýlil a Arsenal práve teraz potvrdil, že kluby, ktoré strácajú okolo nich body, tak oni si tí, ktorí začínajú vyhrávať a myslím si, že ukázať 6-bodový náskok už v 24. kole je fantastické. Pre mňa osobne to vyzerá tak, že Arsenal tento rok pravdepodobne vyhrá titul. Už si neviem predstaviť, čo by sa muselo stať, aby zasa Arsenal pohorel, pretože okrem toho zápasu s Manchester United, ktorým mne vyšiel, ale tiež môžeme povedať, že Manchester United hrali fantasticky a dá sa pozrieť na to z oboch strán, tak Arsenal má stabilné a solidné výkony. Možno mal predtým nejakú šnúru remíz a prehru však. Čiže posledné 4 zápasy výhra, ale predtým prehra a 2 remízy. Čiže mali takú trošku krízu, no proti Leedsu myslím si, že to otvorili naplno a ukázali, že majú tú víťaznú mentalitu a dokážu sa namotivovať na to, aby boli oni držiteľmi titulu po niekoľkých rokoch. Arsenal mi je sympatický ako klub, mám ich rád, celkom sú mi aj sympatickí hráči, až na to, že niekedy tí stopéri majú, ako je Gabriel Magalhaes a Saliba, majú tendenciu byť trošku nepríjemný voči ostatným hráčom, ale hlavne myslím, že Gabriel Magalhaes, on úplne nie dobre vždycky berie prehry a mnoho hráčov Arsenalu sú tak trošku toxickí a nepríjemní, ale je to pochopiteľné, keďže im ide o titul a je to pre nich strašne dôležité. Už neviem koľkýkrát boli druhí, myslím, že 2 alebo 3 krát po sebe boli druhí v Premier League a myslím si, že už majú z toho traumu. Takže tento rok to podľa mňa dotiahnu do víťazného konca a fantastický výsledok. Za to Manchester City hral proti Tottenhamu a stratil tam už tradične body. Jednoducho Pep Guardiola nevie vyhrať na štadióne Tottenhamu, i keď Tottenham je v tabulke 14, čo je veľmi zlé. Ľudia si robia srandu, že možno aj zostupia. To sa podľa mňa nestane. Majú 29 bodov, West Ham má 20. To asi reálne nehrozí, pretože majú stále dobrý káder, avšak zranených hráčov. No aj v takejto kríze dokázali obrať City o body. A vždycky sa tradovalo, že Manchester City po tom novom roku už chytí nový dých, novú formu, začne byť perfektný, začne hrať zápasy, ktoré už majú nejaký pattern, už dokážu mať nejaké nové vzorce herné, ktoré potom pretavujú do úspechov, no tento rok sa to nedeje, takže City stratilo body. A taktiež veľa fanúšikov Aston Villa bolo namosaných, že možno oni môžu zaútočiť tento rok na titul a oni budú práve ten vyvolený tým, ktorý vyhrá Premier League, no zakopli v celkom nie moc dobrom zápase pre nich, čo sa týka výsledku, pretože jasné, Aston Villa hrali proti Brentfordu
Brentford je sympatický tím, ktorý je momentálne na 7. mieste a naháňa tiež priečke Ligy majstrov, avšak myslím si, že Aston Villa ich mala poraziť. No, hovorí sa tiež taká sranda, také meme, že pokiaľ chcete, aby Aston Villa zakopla, stačí, ak im vylúčia hráča. Takže veľakrát sa stalo, že Aston Villa v tých najdôležitejších momentoch dokázala prehrať. Stalo sa to dokonca aj minulý rok proti Manchester United, kedy Manchester United už v podstate nešlo o nič. Aston Villa musela vyhrať, aby sa dostala do Ligy majstrov, avšak Aston Villa im vylúčili hráča do prvého polčasu a potom prehrali proti Manchester United 2-0, ktorí tiež neboli v najlepšej forme. Vtedy prehrali proti Tottenhamu v Európskej líge a nikto by nečakal, že Aston Villa nedokáže zvládnuť tento zápas United. No a ubehla im Liga majstrov, čo bolo pre nich obrovské peniaze pre taký klub s menším rozpočtom. Aspoň keď to porovnáme proti Arsenalu, Manchester United, Chelsea, City, Liverpoolu, dokonca aj Tottenham, Newcastle je to tým, ktorý má obmedzené finančné prostriedky. Takže oni asi v tých krízových momentoch ešte nemajú tie skúsenosti a nedokážu tak s tým narábať, pretože je na nich obrovský tlak, sú na 3. mieste a sú v boji o titul ešte stále, ale myslím si, že Arsenal to tento rok urve. No a samozrejme môj obľúbený Manchester United zasa infarktový zápas, kedy vyhrali proti Fulhamu 3-2, avšak keď si rozklikneme detail toho zápasu, tak góly padli posledné dva na obidvoch stranách 91. minúte a za Manchester United 94. minúte. Ak mám hodnotiť konkrétne tento zápas, pretože som ho pozeral a myslím si, že tento zápas stojí za zmienku, taktiež sa ešte potom dostanem k Chelsea, pretože to bol tiež zápas, ktorý bude stáť za zmienku. Manchester United nastúpili podľa mňa v najlepšej možnej zostave, ak teda nebereme Patrika Dorgu, že by mohol hrať na miesto Lukašova, teoreticky na miesto Mateasa Kuňu. Avšak Dorgu je zranený, no nemyslím si, že je to taká veľká strata, i keď v poslednej dobe mal fantastické výkony, výborný gól proti Newcastle, výborný gól proti Arsenalu, výborný gól proti Manchester City a rozbehal sa nám tento mladý chlapec s lobdou, keď United vyhral 3-2 v napínavom závere, v ktorom padli v nadstavnom čase 2 góly. Manchester United sa dostal do vedenia po štandardnej situácii, a kedy Casemiro dal gól hlavou, fantastický center Bruna, VAR posúdil, že to nebola penálta po zákroku na Mateosa Kuňu, avšak bolo to tesne pred pokutovým územím a kopala sa štandardná situácia. Casemiro sa zavesil a dal tam krásny gól, nádherná hlavička, lobda v bráne. To bolo do polčasu 1-0 pre Manchester United, potom pridal po fantastickej prihrávke Casemira gól Mateusz Kuňa, čiže brazílska kombinácia, brazílske duo. No a vyzeralo to tak, že zápas už je rozhodnutý, dvojgólový náskok, avšak potom Fulham zapol a z penalty dal Jiménez gól, striedajúci Kevin dal neuveriteľný gól, z ktorého by sa už mnoho tímov nedokázalo vrátiť, ale v 94. minúte Benjamin Šeško striedajúci po výbornej nahrávke dal na 3-2 a zápas bol rozhodnutý. Niekto môže polemizovať, že Fulham by si zaslúžil remízu, že Fulham bol miestami lepší a tak ďalej, ale Manchester United po svojom typickom Fergie time, výborný výkon od Manchester United, či už to mala byť remíza z pohľadu Fulhamu a ich fanúšikov, alebo boli tam nejaké výtky za výkon Manchester United. Ja som maximálne spokojný, pretože United konečne ukazuje to svoje DNA, tú svoju nezlomnosť a nie je dôležité momentálne, ako budú vyhrávať, ale hlavne, aby vyhrávali, aby sa dostali do Ligy majstrov. Posledný zaujímavý zápas, ktorý chcem prebrať, v poslednom kole Premier League bola Chelsea a Chelsea
Prehrávala proti West Ham, prehrávala s West Hamom 2-0, no Chelsea sa dokázal do tohto zápasu fantasticky vrátiť a obrátili na 3-2. Ktokoľvek sledoval Chelsea, tak si už možno povedal na začiatku, respektíve v 37. minúte, keď viedlo West Ham 2-0, že zasa to bude tá istá Chelsea, ktorá má nejaký mentálny blok a raz zahrá fantasticky proti Barcelone 3-0, potom dokáže prehrať sa slabým superom. No Chelsea teraz zabrala, a to konkrétne vyrovnal João Pedro, respektíve João Pedro dal na 2-1 a potom Marc Cucurella dal na 2-2 a v samotnom závere Enzo Fernández dal na 3-2. Čiže fantastický výkon od Chelsea. Pravdepodobne nikto nečakal, že to obrátia na 3-2. A aj keď napríklad taký Van Bissaka podal výborný výkon, dal 2 asistencie, tak West Ham prehral. A Chelsea ukázala, že s novým trénerom, nový tréner Chelsea, Rosenior, vyzerá ako niekto, kto konečne priviedol takú tú konzistenciu a mentálnu silu pre Chelsea a uvidíme, ako im to vydrží v Lige majstrov, ako im to vydrží v nasledujúcich zápasoch. A myslím si, že boj o Ligu majstrov bude momentálne medzi Liverpoolom, Manchesterom United a Chelsea. A aj keď Manchester United hrá fantasticky, má dobré výkony, tak sa bojím, že Chelsea a Liverpool si to uchytia pred seba. Ale taktiež treba pomýšľať na to, že pravdepodobne anglické kluby budú mať tento rok až 5 priečok, možno dokonca aj viac, ak niekto z nich vyhrá Ligu majstrov, čo je dosť možné, keďže tam majú 5 zástupcov, teda minimálne už 4, ktorí postupili do ďalšej fázy. Každopádne rátajme s tým, že bude 5 miest do Ligy majstrov, čo sa asi stane. Takže bude sa to rozhodovať medzi Liverpoolom, Chelsea a Manchester United. A myslím si, že sú tam 2 miestenky, o ktoré sa tieto 3 týmy pobijú. Takže uvidíme, ako to bude. Každopádne, ako tu môžete vidieť, Manchester United dal v momentálnej sezóne na 100 štandardných situácií 8 gólov, čo je viac ako Arsenal. Z Arsenalu si robia srandu, že dávajú najviac rohových kopov, najviac gólov z rohových kopov. Avšak Manchester United je, čo sa týka štandardných situácií a rohov, tiež na tom veľmi dobre. Čo je fajn, pretože v minulosti United v tomto neboli moc dobrí. Tu je nádherný gól od Casemira, respektíve nádherná nahrávka od Casemira. Nový obľúbený meme alebo gif pre ľudí. No inakšie toto bolo veľmi zaujímavé v tom zápase Chelsea West Ham. Adama Traoré, ktorý vyzerá ako nejaký skôr wrestlingový zápasník, hodil Marca Cucurellu ako takú bábiku. Tak to hodil. Potom João Pedro sa ho zastal, spoluhráča, ale už si uvedomil, že to bola chyba a tento tank sa po ňom rozbehol. Myslím si, že to bola vtipná situácia a aj keď toto asi nepatrí do futbalu, že hodil Traoré ako handrovú bábiku Cucurellu, nemyslím si, že by to bolo niečo hrozné. Patrí to do športu, patrí to do futbalu, že niekedy tí hráči dajú priechod svojim emóciám a nejednalo sa nejaký zákerný faul. Proste trošku tam hodil ako handrovú bábiku, je to kus chlapa. Myslím si, že vtipná situácia, aby sa to ďalej riešilo, není to potrebné, je to predsa chlapský šport a myslím si, že namiesto tých strkaníc a potom následných filmovacích pádov by tí hráči mohli byť trošku tvrdší a zniesť toho viac. Nevrátim, že sa tam majú kopať, sácať a hádzať na zem, ale toto bolo skôr také úsmevné ako niečo strašné. No tu už je tanec Mateusa Cunhu, ktorý zdieľal Rafael Leao, hráč AC Milan. Takže tento taneček Cunhu už nakazil nejedného hráča alebo fanúšika. No a Benjamin Šeško sa stretol s Dimitarom Berbatovom, bývalým útočníkom Manchester United, a Berbatov mu dal mnoho rád, ako sa správať na ihrisku a možno aj vďaka tomu United vyhrali zápas 3-2, keďže Šeško dal v 94. minúte gól
a bodaj by mu tieto rady boli platné aj do budúcich zápasov. No, čo je ešte zaujímavejšie je La Liga oproti Premier League, lebo v Premier League to vyzerá tak, že tam to bude pravdepodobne dominácia Arsenalu, respektive Arsenal vyhrá titul na konci sezóny a nemyslím si, že mu tam niekto bude kontrolovať. Ale Barcelona, Real Madrid stráca na Barcelone 1 bod a všetko je otvorené. Real Madrid podáva momentálne oveľa lepšie výkony, i keď stále sú tam nejaké rozbory medzi hráčmi a manažmentom a trénerom. Tí hráči sú trošku primadony, ale stále je to Real Madrid a je to kráľovský klub, najúspešnejší klub na svete. Barcelona naopak s fantastickou tiež formou, s výbornými výsledkami a bude to veľmi zaujímavé sledovať, že kto vyhrá tento rok titul. Netrúfam si povedať, jemne by som favorizoval Barcelonu, podľa mňa Barcelona na tom herne trošku lepšie, ale Real je Real. Uvidíme, ako to bude v Lige majstrov, ako to potom bude v ďalšom El Clasiku, no španielská liga je riadne nabitá a Atletico Madrid remizovalo a strácajú v podstate na topku 10 bodov, takže tam už to pre nich nevidím a pravdepodobne Barcelona a Real sa pobijú o titul. Bundesliga je tiež na tom zaujímavo, pretože aj keď Bayern vedie stále o 6 bodov, tak posledné 2 zápasy prehrá a remíza remizovali momentálne s Hamburgom, čo pravdepodobne nikto nečakal a aj stále Bayern má obrovský prínos gólový, čiže 74 gólov, strelil 18, inkasoval, je to stále obrovský rozdiel, oproti Dortmundu skoroval o 33 viac gólov. Takže tam je to podľa mňa také jemné zakopnutie a možno aj keď si fanúšikovia Dortmundu medlia ruky, myslím si, že Bayern zasa pôjde ako stroj. Mali jednoducho horšiu sezónu, teda horšiu sériu výsledkov, teda iba 2. A od Bayernu sa vždy čaká dokonalosť, no myslím si, že oni nabehnú znovu na tú správnu vlnu a pôjde im to od ruky. Tak pozrieme sa schválne, že aké majú Bayern zápasy do konca sezóny a môžeme sa pozrieť, aké má dokonca Dortmund, ktorý by im bol teoreticky konkurovať. Tak Dortmund zápasy, keď si pozrieme, tak kde si to tu môžeme rozkliknúť? Asi takto. Takže Dortmund čaká Lige majstrov Atalanta, ktorí budú vlastne hrať o postup do ďalšej fázy Ligy majstrov. No a hneď o to bude Lipsko, čo je ťažký super. Potom hrajú vonku s Bayernom. To bude, myslím si, že rozhodujúci zápas. Ak chce Dortmund pomýšľať na titul, musí tam vyhrať doma proti Bayernu, aby tam poslal nejakú správu a znížil ich náskok. No a potom majú už dokonca nie veľmi ťažké zápasy, možno ešte Freiburg a Frankfurt, pravdepodobne aj Stuttgart vonku a Leverkusen doma môžu byť ťažkí, ale na rozhodujúci zápas bude 28.2. proti Bayernu a poďme sa pozrieť na Bayern, aké má zápasy. Takže Bayern, tam má Brémy, samozrejme ten spomínaný zápas s Dortmundom vonku, to bude pre nich veľmi dôležité, oni to môžu úplne s prehľadom vyhrať. Taktiež zápas proti vonku Leverkusenu, Union Berlin, Freiburg, Stuttgart a na záver by to už mali mať v pohode. Čiže povedal by som, že je to celkom vyrovnané, čo sa týka náročnosti zápasov, ale myslím si, že Bayern ukáže tú fantastickú formu, čo mala doteraz. Momentálne trošku zakopli, ale pôjdu zase ako namazaný stroj. No a posledná vec, ktorej by som sa chcel povenovať, je Saudská liga, v ktorej Al-Nasr, za ktorý hráva Cristiano Ronaldo, stráca 1 bod na Al-Hilal, avšak je tam momentálne obrovská dráma, kedy Cristiano Ronaldo kritizuje to, že Al-Hilal, čiže ich hlavný konkurent, na ktorého strácajú 1 bod, posilňuje káder a do tohoto týmu prichádza Karim Benzema. Prečo Cristiano Ronaldo sa takýmto spôsobom čertí? Je to pretože Al-Nasr a Al-Hilal, čiže tieto dva týmy, sú vlastnené tým istým majiteľom a dokonca tento majiteľ vlastne aj Newcastle a mnoho ešte ďalších klubov.
Je to inakšie veľmi divné, ako je to nastavené. Avšak, aby sme sa dostali k podstate, Ronaldo sa sťažuje na to, že Al Hilal posilnilo Benzemom a Al Nassr neposilnilo a že je to vlastne neférová konkurencia, pretože majú rovnako majiteľa. Áno, ja z časti s Ronaldom súhlasím, avšak Al Nassr už minul obrovské peniaze. Aj vlastne samotný plat Ronalda ich stojí nemalé peniaze. A Ronaldo vraví, že to je nefér, že to je nespravodlivá konkurencia a štrajkoval, respektíve odmietol hrať pondelňajší zápas, v ktorom si Al Nassr poradili. Takže Al Nassr dokáže pravdepodobne aj bez Ronalda vyhrávať zápasy. A je to celkom ťažká situácia, pretože Ronaldo tam mal byť ako hlavná tvár Saudskej ligy, nasľubovali mu tam určité veci a vieme, že tieto týmy zo Saudskej Arábie nie sú veľmi korektné, respektíve celá Saudská Arábia smrdí mnohými vecmi, mnohými praktikami, ktoré nie sú moc fair, čo sa týka biznis hľadiska alebo správania voči hráčom. A uvidíme, kde až povedie táto kontroverzia, respektíve tento štrajk Ronaldov a či vôbec bude ešte ďalej pokračovať za Al Nassr. Avšak aj táto liga, kto sleduje Saudskú Pro League, tak môže sa tešiť tiež na zaujímavý záver alebo zaujímavú druhú polovicu sezóny, pretože je to tam celkom vyhrotené. Tak toto je všetko z kanálu Lobda. Ak ťa zaujíma viac správ, viac analýz, štatistiky futbalové, daj odber a vidíme sa v ďalšom videu.